30-ke spadol pod električku. Raz to preženieš a potom sa vrátiš domov bez ruky. Nehodil sa po tú električku na schvál? To by mne urobil. Koľkatá už je to výpoveď, odkedy si atestovala? Prida sa k nám nová anesteziologička. Zdravím. A som Tatiana Dobrovičová. Iná žena by bola celá hysterická zo svadby, no má na infarkt a ona? Už je to celá na mňa iba hra? Mrzí ma to, musíme to zrušiť. Povedala som to ja. Viem, že Vilma má priateľa, že sa už nevráti. Ty sa modli, aby bol OK. Marek. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:40 na Jojke.